Odoberajte kanál Politika v kocke a už nikdy neprídete o tie najaktuálnejšie novinky z politiky. Baba prišla o funkciu predsedníčky výboru na kontrolu CS. Podľa nej iba preto, že si poctivo robila svoju prácu. Poctivo kritizovala SIS. Tí vládni poslanci sa museli zblázniť. Veď kritizovať ona vie na jednotku. A možno aj s hviezdičkou. Prečo jej kazia radosť? Nied jediného kroku vlády, s ktorým by súhlasila. Všetko ofle, všetko je zlé. Len ona je tá správna, len ona je len on v sukni a tak soptí a chrlí zlosť voči tým, ktorí siahli na jej majestát. Ona je už od prírody taká. Nestavia sa len proti vládnym politikom, ona zhaltuje aj také moderátorské SA, ako je Peter Bielik z teátry. A ten dobrák potom bez reptania počúva, že on nemá pravdu, že pravdu má ona ale vládni politici sú z iného cesta. Tí sa vedia aj brániť, aj si svoje povedia. A keď nevieš robiť, tak choď v mene Božom. Len sa čudujem, že Mariška ešte nestojí s myšom na tribúne a nebráni tam svoju česť. Odvolanie ju neoslabilo, naopak ona tvrdí, že ju to nabilo novou energiou. Len dúfajme, že si ju vybije pri práci v záhrade alebo na poli. Pracovité ruky sa zídu, baba jedna. Darmo sa nám snaží nahovoriť, že ona robila všetko najlepšie, lenže národ má oči a uši. A má, chvala Bohu, aj pamäť. Pamätá si na časy jej spravodlivého vládnutia, národ jej posiela tieto odkazy, ak by si si plnila svoje povinnosti, tak by ťa neodvolali, zavádzala si a klamala. Mohla si svoje kompetencie odovzdať pod predsedom výboru, neznefunčnila by si výbor. Mária, zbal si igelitku a čakaj, kedy ti naka vykopne dvere o 5 ráno, ako ste to robili vy, tak je to správne, aké je komické, keď vy niečo poviete, už dávno vás mali odvolať. A čo brat už nekradne v RTVS, tak to je teda katastrofa. Bežný občan musí byť zdrvený. Neviem, či dnes vôbec pôjdem do roboty. Víde vôbec slnko, nedalo sa ťa počúvať ani na teba pozerať, lebo na miesto chrbtice máš hadicu. Bodka. ND, hurá! A už sa neukazuj vo verejnom priestore.